aké je pravdepodobné, že budeš vrácať? Dva z dvoch. Teraz nachádzame v Edinburgu a deň prvý. Loch Ness! A tu budeme spať. Come with me now. Come with me now. Máš strach, Mirko? Koľko je toto plavba u teba? Druhá. Druhá? Neklameš? Na záhrode som bol. Jaj. Myslíš, že uvidíme nejakú Loch Nessku? Ah, Loch Ness. Sme teraz na Ice of Sky a počúvali sme v autobuse historiku o tom, že mám šancu opeknieť, ak si strčím hlavu do tejto rieky. A keďže ja už som... zúfala, tak som prevoziča. Normálne, keď sa zabralo tej dievčine, čo jej vypadli bulby, tak ja musím mať nádej. Ale ja sa hambím pred týmito bulby. Myslíš si, že sa mi upraví zrak? Jasné. Ale ja neviem, ako to mám zrak. Normálne sa ponor. Nie, to nie. Miro, poď sem a chyť jej vlasy. Chyť jej vlasy. To dramatizuješ, príliš. Proste, ak nebudem mať teraz 200 followerov na Instagrame, máš takú supermanovskú ofinku teraz. Dobre, chlapci. 3, 4. Mirec, už poď von, prosím ťa. Ja, ale to nie je súťaž v zadržaní dýchu. Čo nás tu čaká? Kamene zo Skyrimu. Hej? No. A už si vybral svoju cestu? Ja budem warrior. Ja som jednoduchý človek. Ja chcem byť magička. Nie, ty si chcela obímať stromy, Simona. To k magii patrí. Dobre. Jaj. Ja čerpám energiu z prírody a posielam mi ďalej svetielka. Cítite tú energiu? No ale si na posvetnom mieste. Tam sa selfiečka nerobia. Práve, že tu sa robia tie najlepšie selfiečka. Nachádzame sa na bojsku, kde bojovali Škóti s Angličanmi a Angličania ich totálne presile rozprašili puškami. Nebolo to fér, mali high ground. Tam niekde v tej hmle, tak boli Škóti, a tam v tej druhej hmle boli Angličania. Ideme pohľadať Škótov? A vyzeralo to so Škótmi hmlisto. No. Keď tu bojovali Škóti s Angličanmi, tak Škóti z tohto miesta utekali hen tam za Angličanmi na High Penny. A to sa im vypomstilo, lebo ako hovorí Maťo, na bojisku nebež, lebo umrieš unavený. Toto je ten moment, keď Martin umrie. Majú ťa na haku. Alebo sa pozreli na mňa na rozhodčiva. Takže čo to tam skáče za kobylu? Mirec spravil by jeden krok dozadu. Welcome to my crib. Let's come inside. Takto by som si žila ako taká škótska dieva. Totálne ukážem vám. Tam, kde sa all magic happens. This is where I cook halušky. This is my lavorik. I've done some painting. Dogs. Tu mám nejaký random shit. Potrebujem si tu pretriediť papiere. Tu skladám chleba. Hľad nemáme. Lebo dnes je nedeľa a obchod bol zatvorený. Týmto objednica, keď príde neskoro večer domov opitý a tu schovávam svoje... Cookies. Cookies. Green cookies. If you know what I mean. Keď si chcem dať začerpáčok, radšej mám tento tu. Bulldog. Silný ako ja. Tu si väčšam halénu. Aby som zvádzala muža. That's it, folks. Thank you for coming. Takže story tam môže počúvať teraz. Stáli sme na Harry Potter Bridge, tam, kde bol ten vlak. A teraz,
krát letí. Nič, vrátime sa. Skúsime to druhýkrát? Skúsime to druhýkrát. Dron sa vráti. Nízka baterka. Ale stále nemáme záber na vlak. Čiže čo sme spravili? Tento hrdina. Vymenil tie baterky rýchlejšie ako na formuli. A jednoducho zvetol po tretí raz. Máme brutálny záver. Kubo, ako najväčší Harry Potter fanúšik, ako sa cítiš? Sa celkom teším do autobusu. Úplne si viem predstaviť moju mamu, ako by hovorila: Martin, nelietaj ponad tie útesy! Mami, ale to je ďalší footage! Hej. Čo vidíš, keď sa pozrieš na tú skalu? Taký ten koláčik s tou posýpkou, fajno. No, Martinko, dal by si si? Tomu ver. Maťko, aká bola voda? Dobre, ľadová, ale keď prekonáš ten prvý... Ukáž, ako si sa ošpriechal. Jak Martínko. Taký debil! Ty obmedzený prochod, ja. Martin. No, tak toto robia prochod. Tu sa kúpe v takomto studenom mori? Ako nič. Čistíš si to, pánočky? Som sa tady prišiel hrať s kamením. Celkom pekná zeleň. Pomezíš pary je vidieť na oceán. Hrad vidno tam hore len tak troška a tam nevyšplháme, lebo sa nám nechce. A také hodnotenie na stupnici od 0 do 2, tak je to, že taký chcem ísť do McDonaldu z 2. Takže nepodarilo sa nám nájsť sochu Sherlocka Holmesa, pretože bola tu, lenže pre rekonštrukciu si ju syn toho sochára zobral domov na sever Škótska, skiaľ sme sa vrátili, takže máme smol, žiadny Sherlock Holmes, prípadu za... Ak ste niekedy chceli vedieť, kde skončila naklonovaná Dolly the Sheep, ovečka Dolly, tak tu, v Škótskom národnom múzeu v Edinburghu. Tyrannosaurus Rex tu bol, bracho. Nebojí sa, že dostaneš uppercut od Tyrannosaura? On dostal uppercut, lebo má rozdelenú sánku.